Židia z Jeruzalema poslali k Jánovi kňazov a levitov, aby sa ho pýtali. To si ty. Ján nič nezaprel a priniesol svedectvo. Nevyhol sa odpovedi, ale celkom jasne vyznal. Ja nie som Mesiáš. Čo teda si? Si Eliáš? Nie som. Si prorok? Nie. No tak nám povedz, kto si. Musíme dať odpoveď tým, čo nás poslali. Čo hovoríš o sebe? Ján odpovedal slovami proroka Izaiáša. Ja som hlas volajúceho na púšti a volám, vyrovnajte cestu Pánovi. Tí vyslaní boli spomedzi farizejov a pýtali sa Jána. Prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Ja krstím vodou. Medzi vami stojí ten, ktorého nepoznáte. On prichádza po mne. A ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. To sa stalo v Betánii, za Jordánom, kde Ján krstil. Keď Ján na druhý deň videl, ako k nemu prichádza Ježiš, zvolal. Hľa, Boží baránok, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ani ja som ho nepoznal. Ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa on stal známym Izraelu. A Ján vydal toto svedectvo. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočinul na ňom. Ani ja som ho nepoznal. Ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha a spočinúť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som to videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. V nasledujúci deň Ján zasa stál s 2 zo svojich učeníkov. Keď videl Ježiša ísť okolo, povedal. Hľa, Boží baránok. Tí 2 učeníci počuli, čo hovorí, a išli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich. Čo hľadáte? Kde bývaš, rabi? Rabi. Čo znamená učiteľ. Poďte a uvidíte. Išli teda. Videli, kde býva. A zostali v ten deň u neho. Boli asi 4 hodiny popoludní.